Ahojte Fit Ladies, ja som Fit Lady Jen, toto je Fit Lady Ludvík a dnes sa spolu zameriame na chrbátik. Toto video je špeciálne pre jednu z vás, ktorá si vyžiadala takýto tréning. Verím, že sa potešíte aj ostatné. Všetkých chceme mať pekný, spriamený postoj, tak prečo nie? Poďme na to. Začneme na všetkých štyroch a pôjdeme hore, opačná noha, opačná ruka. Poď, spevni brúško, pohľad smeruje do podložky a vymeníme. Nádych a výdych. Posledný. Zostaň hore, spevni brúško a kmitať. 5, 4, 3, 2, posledný. A to isté na druhú stranu. Hore. A kmitáme. 5, 4, 3, 2, posledný. Super. Teraz zatlač do dlaní a vyťahni sa hore do strechy. A pôjdeme pomaličky do dosky a naspäť hore. Zahrievame vrchnú časť chrbta a hore. Spevni brúško a dýchame. Posledný. Super. A teraz pomaličky klesám na brúško. Dlane si položíme vedľa tela. Lakte sú blízko pri hrudníku. A teraz zadlaž do dlani. A zdvihneme sa hore. Otvoríme hrudník. A naspäť dolu. Hore. Nádych. A s výdychom dolu. Posledný. A teraz vytiahneme ruky hore a poď. Hore, lopatky k sebe. A naspäť. Zdvihni ruky hore. Pritiahni lakte k sebe. A naspäť dolu. Ešte 2. Posledný. Super. A teraz trošku zaplávame. 10 sekúnd, vydržíš, poď, opačná noha, opačná ruka a kvitaj. A 5, 4, 3, 2, posledný. Vyťahni sa hore. Pomaličky prejdeme do strechy. Zatlač do dlaní. Pozri sa na stehná. A poď. Pomaličky k rukám. Svesíme hlavu. A stavec postavci sa pomaličky postavíme. Ramená vzad. Výborne. A teraz pôjdeme predklony. Takže nohy sú o čosi širšie ako ramená. Ruky dáme za hlavu. A teraz prehýbame sa boko, poď pomaličky dolu, 90 stupňový uhol a pomaly naspäť hore. Pracuje spodný chrbátik, ale aj hamstringy, brúško máme pevné, držíme spriamený postoj
pozeraj dolu, aby netrpela krčná chrbtica. A pomaly hore. Neponáhľame sa. Zahrievame celú chrbticu. A potom, keď zoberieme závažia, bude to čosi ľahšie. Ešte 3. 2. Posledný. Zostaň v tejto pozícii, ruky dozadu, blízko tela. Akmita, poď. Pracujeme presne na tej partii, ktorú vidno, ak máme korzet alebo top. Bez ramienok. Takže makaj. Najmä ak sa plánuješ vydávať a plánuješ mať korzetové šaty, tak aby nám tam nič neprevísalo. Poď. Kmitaj, rovný chrbátik a dýchaj. Ty držíš, nevzdávaj sa. Poď. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, posledný, pomaličky, poď naspäť hore. Ja sa cítim celkom rozhoriatá, takže zoberieme závažia a pôjdeme jeden zo základných cvikov na chrbátik, mŕtvy ťah. Je to cvik, v ktorom zapájame veľké svalové partie, takže ak vlastníš nejaké ťažšie závažia, v pohode, využij ich. A pôjdeme ramena pekne vzad, spevni brúškom a budeme sa prehýbať v bokoch, takže pod dolu, kolená sú mierne pokrčené a naspäť hore. Poď so mnou, dolu a naspäť hore. Pracuje spodný chrbát, ale aj hamstringy a brúško. Žepo. Činky držíme v blízkosti stehien a poď tak nízko, ako môžeš. 5, 4, nádych a výdych. 3, 2, posledný. Super. A teraz popracujeme trochu na strednom chrbáte. Takže pôjdeme príťahy v predklone. Nohy sú opäť mierne pokrčené, zadok vytlač dozadu, rovný chrbátik, predkloníme sa a teraz poď. A hore. Obidve lakte spolu a poď. Hore. Dýchaj. Hore. Čím viac sme predklonené, tým viac pracuje stredná časť chrbta. Takže poď poriadne nízko. 10, 9, 8, 4, 3, 2, posledný. Ak chceš, kľudne sa napij vody. Teraz môžeš jednu činku položiť a pôjdeme príťahy. Takže opri sa o prednú nohu, rovný chrbátik, brúško spevni a poď. Všimni si, že činku držíme v blízkosti brucha, nie hore. Takže poď. Príťahy, lakeť ide pekne kolmo dozadu po tele a hop.
Posledný. Super. Teraz si môžeš zobrať druhú činku a pôjdeme trošku zamákať na vrchnej časti chrbta. Poď, ruky rozprážime a teraz otoč a pritlač k sebe. Hop a pritlač lopatky k sebe. Dýchaj a poď. Najviac ako môžeš. Neflákame sa. Chceme mať pekný, pevný, štíhly chrbátik. Takže poď. A 5, 4, 3, 2. Posledný. Zostaň v tejto pozícii a kmitáme. Hop. A vzad. A 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Posledný. Bolo niečo, nevyzeralo to tak náročne, ale ja to teda cítim. A pôjdeme klasické flies. To už poznáš, takže pôjdeme mierny podrep, rovný chrbátik, ruky dáme pred seba, mierne pokrčené v lakťoch a poď. Nádych a výdych. Vydrž. Náročný cvik, takže možno budeš potrebovať o čosi ľahšie závažia. A poď. Päť, 4, 3, 2. Posledný. Nádych, výdych. Činky si môžeš položiť vedľa seba v podložku. Poď veľký nádych. Výdych dolu. Rovný chrbátik, pozri sa pred seba. Pomaličky prejde do dosky. A teraz môžeš byť aj na všetkých 4. A pôjdeme príťahy s otvorením hrudníka. Že pôjdeš príťah a otvor. Ak si na to trúfáš, tak poď sa mnou hore do dosky. A poď. Hop a hore. 10 krát. Ešte 3. Vydrž. Posledný. Na chvíľku si oddychni. A to isté na druhú stranu. Posledný. Super. Teraz si ľahni na brúško a pôjdeme úplne posledný cvik. Teraz zapojíme celý chrbátik a podstriedavo. Opačná noha, opačná ruka. Hore. Pohľad smerom na podložku. A poď. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Posledný. Super. Vyťahni sa hore. Otvoríme hrudník. Nádych a výdych. Poď na všetky 4. Trošku sa už len vystrečujeme. Poď, pravá ruka hore. Nádych. Potiahneme ju pod hlavu. Ľahneme si na pravé ucho. Vyťahneme lakeť ľavej ruky hore. A dýchaj. Ak chceš, môžeš vystrieť aj ľavú nohu. Uvoľni. Teraz druhá ruka. Natiahni. A poď dolu. Ľahni si na ľavé ucho. Pravý lakeť hore. A dobrovoľne vystrieme nohu. A dýchaj. Uvoľníme. Na chvíľku sa vydýchame v póze dieťaťa. Polož čelo na podložku a dýchaj. Teraz prejdeme do strechy. Zatlač do dlaní. A pomaličky prejdeme k rukám. Zvesíme chrbátik. A poď pomaličky stavec postavci. Až hore. Super. Ďakujem, že si zacvičila práve so mnou a teším sa na ďalší spoločný tréning. Čaute. Everything that's found is new, and someone else's ticket saved for a time that you know. Did you see?